Dobrý deň všetkým. Moje meno je Miloslav Michalko, pracujem na Prešovskej univerzite ako, nazvime to open source GIS nadšenec otvorených technológií. A niečo viac o mne si možno nájdete na facebookovej stránke tohto podujatia alebo možno na Google. Každopádne veľmi si vážim, že môžem byť súčasťou GIS Day, na ktorom takto pred rokom vznikla QGIS User Grupa Slovenska, plná šikovných ľudí, ktorí mi v podstate okrem iného dnes dovolili byť offline, a teda ma mrzí, že sa nemôžeme stretnúť takto virtuálne v nejakom metaverze. Takže poďme na to. Dnes sa pokúsim zhmotniť pár aktivít, ktoré sa udeli na východe ohľadom otvorených GIS a smerovať to možno k vytvoreniu istého diskurzu s pracovným názvom Open GIS komunita na východe Slovenska, takzvaná GIST. Na začiatok si dovolím jeden citát, ku ktorému sa na konci pokúsim vrátiť. Jedná sa o dielo ruského filozofa Petra Kropotkina z prelomu 19. a 20. storočia, kde na základe pozorovania života sibirských kozákov a ich kolektívnej organizácie a delby práce dospel k záveru, že základom spoločenského života je spolupráca a nie súperenie. Preto by som dnes rád porozprával o spolupráci, ktorá vedie k dosahovaniu spoločných cieľov. A dnes by som vám rád predstavil pár aktivít, ktoré vznikli v čase a možno smerujú k vzniku komunity ľudí okolo otvorených GIS nástrojov na území, ktoré je dobre dopravne prepojené, je v efektívnej vzdialenosti oboch centrálnych miest a rovnako aj ich inštitucionálna blízkosť je zanedbateľná. Na západe by tomu hovorili možno Twin City, Technopola či aglomerácia. Geografi by to územie definovali ako dva funkčné mestské regióny so svojím zázemím. Niekto by povedal Ďaleký východ a niekto jednoducho Prešov a Košice. A dnes by som teda rád predstavil, ako sa nám zatiaľ darí, či možno darí vytvárať otvorenú komunitu, ktorej spoločnou bázou sú práve otvorené technológie. Na začiatku bolo svetlo a v našom prípade myslím, že GIS. A teda začínam rozhodnutím na mojej alma mater v Prešove legitimizovať v roku, myslím, že 2015 QGIS a dovoliť mu sa tak trošku popasovať s SRI polom. Myslím, že to bol krok, ktorý inštitucionalizoval jeden z prvých otvorených GIS nástrojov v našom učebnom priestore, myslím na východe. Neskôr sa pridali čiastkové spolupráce s mestom Prešov a napríklad ich prvý hackathon v maji 2018, na ktorom sa udial okrem iného aj prvé neoficiálne školenie QGISu pre chtivých účastníkov. Rovnako v tom období nastal aj prvý pokus a prepojenia univerzity s firemným prostredím, kde open source GIS spoločnosť GISTA mala záujem testovať svoje otvorené riešenia na univerzite. Neskôr sa naša katedra už vďaka povedzme etablovaným GIS zručnostiam zapojila do projektu Európskej komisie a Svetovej banky Catching Up Region, kde nielen vďaka QGISu sa podarilo nadviazať kvalitnú spoluprácu s PSK. Vďaka tejto spolupráci sa naviazalo viacej ľudí ochotných pracovať s otvorenými GIS nástrojmi a najmä ochotných zdieľať svoje technologické povedzme know-how. Ďalším krokom bolo inštitucionalizovať humanitárne mapovacie aktivity, ktoré sme sa naučili realizovať aj vďaka pomoci Združenia AVAMED, za čo ďakujeme. A práve vytvorenie následne Unipo Mappers, ktorá je vetvou JAV Mappers celosvetovej iniciatívy, ktorej cieľom je pomôcť študentom stať sa líderami
vo vedení humanitárnych projektov prispelo k zvýšeniu záujmu študentov o open source technológie na našej univerzite. Unipomappers sa neskôr uplatnili v rámci spolupráce s PSK, s Prešovským samosprávnym krajom, pri aktivite, môžeme to nazvať, že komunitného mapovania, kde tradičné mapovania a procesy pri manažmente krajiny nedokázali trekovať rýchlo rozrastajúce sa romské sídla. A práve kvôli cielenej pomoci a projektovým zámerom bolo nutné spoznať reálny stav budov a ich kvalitu. Mapovalo sa vybraných 6 obcí. Po mapatone, ktorý sa uskutočnil teda v júni 20, na PSK sa zvektorizované údaje z databázy OpenStreetMap stali podkladom pre terénne mapovanie v aplikácii Input, ktorú verím, že všetci už dôverne poznáte. A vlastne výsledkom tejto aktivity bolo zmapovanie stoviek nových budov a v niektorých prípadoch sa od oficiálnych záznamov líšili viac ako 50%. Poslednou úlohou tejto aktivity bolo spätný upload verifikovaných dát v teréne spolu s novými atribútmi, tagmi. V tom nám veľmi pomohli zase nadšenci z FreeMapSK, ktorí sú v podstate aj oficiálnou vetvou alebo organizáciou OpenStreetMap globálnej, ktorí teda napísali skript do JOSMu, ktorý urýchlil automatické nahrávanie dát späť do OSM databázy. A teda môžeme konštatovať, že ku koncu roka 2020 už máme úzkú spoluprácu na PSK teda medzi Prešovskou univerzitou a PSK na báze otvorených GIS technológií, rovnako aj priaznivcov z magistrátu mesta Prešov a tiež aj spomínaných FreeMap.sk, teda aktérov, ktorí sa tým pádom poznajú navzájom, poznajú svoje aktivity a možno nejaké prieniky spolupráce. Teraz by som bol rád, alebo rád by som sa vrátil k téme teda budovania regionálnych platform pre infraštruktúru priestorových informácií, v skratke SDI, budem to používať aj ďalej. Ako som spomínal, výrazný dopyt po geodátach bústlo v našom priestore práve, alebo sa bústlo vďaka projektu Svetovej banky a Európskej komisie s názvom Catching Up Region, ktorý podporuje regionálne samosprávy v tom, aby si konsolidovali priestorové dáta, pokúsili sa nadviazať nové dátové aliancie a rovnako sa pokúsili publikovať geodáta vo forme open data a tak poskytnúť verejne priestorové údaje či informácie pre vznik novej pridanej hodnoty a možno informovaného rozhodovania stakeholderov. PSK sa v súčasnosti nachádza v treťom roku projektu a aktívne používa už viacero open source GIS riešení, ako môžete vidieť, je to samozrejme QGIS, PostGIS, Input či QField na terénne mapovanie, rovnako GeoServer, GeoNetwork a rôzne riešenia pre nejaké frontendové webmapové aplikácie. Napríklad je to Mapfish app, ktorý je súčasťou teda platformy ako GeoOrchestra, alebo teraz novovyvíjaný frontend od MapStoreu, ktorý je veľmi šikovný. Je to vlastne riešenie od veľmi známej open source GIS firmy GeoSolution. Začiatkom roka 2021 sa k PSK pripája aj vlastne Košický kraj, ktorý nasadzuje rovnakú platformu s názvom GeoOrchestra.
teda ako aj v Prešovskom kraji. V skratke sa jedná o integráciu nástrojov, teda georchestru myslím, pod integráciu nástrojov pod jednou strechou, ako sú geoserver, geonetwork, mapový web klient, v súčasnosti Map Store, ktorý som spomínal. Momentálne prebieha séria workshopov na výmenu skúseností a vzájomnej pomoci pri implementácii a udržiavaní tejto regionálnej infraštruktúry priestorových informácií medzi jednak medzi Prešovským krajom a Košickým krajom a jednak za podpory odborníkov Svetovej banky. Tým, že sa tiež bavíme najmä o konsolidácii dát a ich integrácii na platformu, potrebujeme teda rôzne ETL alebo ETL nástroje. V Prešove sa využíval, myslím, Talent alebo Knime. Myslím, že sú to, keď nie čiastočne, tak úplne open source nástroje. Zase v Košiciach momentálne sa ide inou cestou a to, že sa snažia čo v najširšej miere a využívať a integrovať všetky možné moduly a prípadne pluginy z QGISu, teda jeho nástroje, práve na to, aby urobili tento job, teda istý pokus o možno open ETL. Rovnako tak dokážu integrovať aj teda QGIS nepriestorové údaje. A tu sa začína využívať, alebo testujeme GDAL, VRT, ako keby súbor a procesnosť toho workflowu, teda či pre automatizáciu využívame zase model builder vystavaný v QGISe. No a pre plnú automatizáciu sa uvažuje alebo sa experimentuje s takým procesným modelom, že by sa využíval ten VRT file plus klasicky nejaké OGR to OGR nástroje a plus by sa k tomu pridal nejaký cron na servery. Takže v podstate na záver, ako som možno sľúbil, skúsim sa vrátiť k citátu a verifikovať si jeho správnosť a aplikovať ho na to, čo sa v posledných možno odhadom 5 rokov v priestore východu udialo, tak možno len tak v skratke môžeme povedať, že práve open source alebo teda otvorené GIS nástroje a technológie majú potenciál spájať a dokážu ponúknuť platformu na spoluprácu a výmenu informácií, metód a zručnosti, hlavne komunitu ľudí, ktorí majú tendenciu viac či menej možno zdieľať to všetko s ostatnými a uvedomiť si tak, že možno základom komunity je spolupráca a nie súperenie. Možno trošku na záver alibisticky sa chcem ospravedlniť, ak som možno nejaký vážny moment v pokuse o zachytenie toho diskurzu GIST community opomenul a rovnako verím, že tento príspevok nebude mať žiadne vážne negatívne vedľajšie účinky. Takže ďakujem pekne za pozornosť a prajem ešte vydarený GIST Day na STU.